Výstava ovocia a zeleniny má v centre voľného času v Partizánskom už dlhoročnú tradíciu. Jej ambíciou nie je predbehnúť podobné výstavy v honosnosti. Dobre si však plní svoju úlohu vo vzdelávacej rovine. My sme sa s jednou kamarátkou hádali, že či to je tekvica alebo to je mrkva. A z toho vyšlo, že to je repa. Čo ťa tu zaujalo? Uh, Tekvice. Prečo? Lebo som také ešte nikdy nevidela. Každoročne prídu malí i veľkí a vždy objavia niečo nové. Aj nás trochu prekvapila indická úhorka, ktorá pripomína skôr kiak z rozprávky o mrázikovi. Čo poviete?